Popradský aeroklub sa rozlúčil so sezónou leteckým trojbojom. Pozvanie na tradičné zápolenie prijali piloti z celého Slovenska. Počasie im bolo naklonené a tak si mohli vychutnávať rozprávkovú panorámu Tatier aj z vtáčej perspektívy. Gulášova rally odštartovala súťažou v presnosti pristátia. Každý vetro najskôr vyťahlo medzi oblaky motorové lietadlo. Máme 2 metre za sekundu, máme 110 km za hodinu. Vo výške sa lano spájajúce obe lietadla odpojí. Tam sa 400 metrov, takže tu sa omokneme a budeme pokračovať kúzelným letom. Tu už ľahký vetron sám brazdí oblohu nad mestom Poprad. Napriek kúzelným výhľadom môžu mať slabšie žalúdky menšie ťažkosti. Môže cítiť preťaženia. Pilot potom musel dosadnúť na zem do vyznačenej zóny. Miestny aeroklub vychováva 14 mladých nadšencov. Pre viacerých to bola súťažná premiéra. Bolo to skvelé, pristal som sa tam najlepšie z juniorov. Ďalšou disciplínou bol hod kniplom, teda riadiacou pákou lietadla. To je pre tých zúfalcov, ktorým tá sezóna nevyšla. A zda najväčšej obľúbe sa tešila súťaž v pití piva. Tam sa vidí, kto ako celý rok trénoval. Máme tu takých štangastov, ktorí to robia za 3,6 sekundy. Milovníci závratných výšok sa teda s plachtárskou sezónou rozlúčili so všetkým, čo k tomu patrí. Už teraz sa však tešia na to, čo im prinesú prvé teplejšie dni.